Ja objavil som niečo, s čím je učenie miliónkrát jednoduchšie. Akože teraz bez srandy. Toto je fakt bomba. Ja som proste normálne som si scrolloval TikTok a mal som sa učiť, hej. Ale narazil som na niečo, čo je fakt bomba. Ľudia, ja som našiel aplikáciu, ktorej prosím pekne je, že ústna skúška. A tu je, že simulácia testu alebo ústna skúška z AI v reálnom čase na známku, hej. To je fakt crazy. Tuto to môžete vidieť. Takže ja si to kliknem, nech sa pozrite. A mne to dalo. Počuli ste ho? A tu si môžem vybrať prísny skúšajúci, pomocný tutor, nemilosrdný lektor. Vyberiem si hlas. Začníme s otázkami. Prejdeme spolu otázky? Dobre, dáme si to klasického. A spúšťam skúšku. To je reálne crazy. Poďme na tú skúšku. Teraz sa, že generuje ústna skúška. Pristúpme k prvej otázke. Zhodnoťte, akým spôsobom pomáhajú metafora a epiteton autorovi vyjadriť vnútorné pocity a náladu lyrického subjektu. Metafora používa obrazné pomenovanie. Môžete prosím konkretizovať, ako prenášanie významu pomáha vyjadrovať vnútorné To je pocity? mega toto. Vráťme sa prosím. Dajte follow pre ďalšie study tips.